Ahojte, dnes by som chcela porozprávať o svojej skúsenosti so spoločnosťou Europan Academy a o výučbe slovenského jazyka s učiteľkou Svetlanou. Najprv by som chcela povedať, že mali sme veľmi zaujímavé hodiny, pretože nebolo to len nejaká nutná gramatika a dlhé úlohy, nie, pretože vždy sme mali rôzne video, filmy, seriály, čítali sme rozprávky, mali sme nejaké prezentácie a aj veľa sme sa rozprávali, čo podľa mňa je taká základná podmienka rýchleho pochopenia jazyka, pretože už to je nejaký prax. A chcela by som povedať, že učiteľka Svetlana je veľmi zodpovedný človek, vždy sme mali tie hodiny na čas a ak som mala nejakú otázku, mohla som sa kľudne spýtať. Proste fakt ma bavil ten jazyk počas toho štúdia. Chcela by som povedať, že tá spoločnosť Europan Academy urobila veľmi kvalitnú prácu, pretože vôbec som sa netrapila o tých dokladoch alebo o nejakých žiadostiach. Spolu sme išli aj na cudzineckú políciu, potom sme spolu išli aj na vyšetrenia pre cudzineckú políciu, takže bolo všetko veľmi organizované a urobené na čas. Teda ak máte záujem o štúdiu na Slovensku alebo proste chcete študovať slovenský jazyk, môžem vám úprimne odporúčať tú organizáciu, pretože je to veľmi dobrá organizácia. Áno, úprimne môžem to odporúčať, pretože aj ja mám teraz dobré výsledky, pretože teraz študujem na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Dostala som ubytovanie na internáte. Mám dvoch veľmi milých spolubývajúcich dievčat. Áno, fakt ma to baví teraz.